Čaute, lesná svorka. No tak ani sme sa nenazdali a po prebehnutí sa historickým devinom sa nachádzame tu, na magickom mieste v Banskej Štiavnici. Dúfam, že ste po Devine všetci pekne oddychnutí, pretože si práve teraz idete s nami virtuálne prebehnúť trasu Banskej Štiavnice. Stádo vede vúľ. Trošku si postúpame, trailik taký, príjemný, by som povedal. Žiadna drstota. Ideme. No, aktuálne sa nachádzame, aj keď to možno takto na prvý pohľad nevyzerá z zázemí samotných pretekov, takto ako stojíme s Marekom, tak sa v podstate štartuje, bežíte tam. Ako náš domestik povedal, že nevie, či vyzerám ako vodník alebo lesná víla, ale na samotných pretekoch vás presne na tomto mieste budú čakať presne obidvoje, aj vodník, aj víla, takže máte sa určite dať tešiť. Bude to magické. Jo, to je vončo. Odtiaľ presne sa budeme vrácať z krátkej trasy. No, pozrite, toto asi neuvidíte na preteku len tak. Marek posledný kopec kráča a finish vás čaká takáto krásna rovinko, kopcovitá sranda za plného pozbudzovania divákov do cieľa. Takže vidíme sa na tomto mieste 17.5. Jo!